estalla en el mundo sale con el paso de mí. Una música dulce tocada solo para mí. Volaré, oh, cantaré, oh, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa, zase už u tretieho videa na tomto kanáli. A dneska som už po dlhej dobe zmenil peklostroj, čož je Babeta 210. Konečne som ju vyťahol. Ideme na také jedno miesto, kde som ešte nikdy nebol. Je to docela ďaleko, síce a idem tam na Babete, takže je to ďaleko. Neviem, či som spravil dobre, že som na také miesto zobral Babetu, ale hádam, idem s kamarádom, ktorý býva odtiaľto ďaleko. S tým kamarádom on ide tiež na tej Babete, s ktorým som už natáčal. Len akurát, že tedy, čo som vydal to druhé video, tak tá kamera bola zle nastavená, takže nič nebolo vidieť. To ma docela sere. Teraz už to dúfam, že bude lepšie. Rozhodol som sa, že pôjdeme na Babeta, že spravíme videjko. Aspoň uvidíte aj to miesto, keď sme tam išli, pretože nebolo to moc dobre vidieť. Aj tá lúka, čo tam bola a tak. Teraz to všetko uvidíte. Mám strašné svalovy sú v nohách, v lípkach a stehnách, či ak sa to volá. A budem musieť aj bicyklovať, pretože tam sú také kopce a to, čo som skúšal tie kopce, tak to mi nechce ísť. Takže musím bicyklovať. Takže paráda. Nepôjdem ani moc rýchlo, pretože to rýchlo moc ani nejde, nechce mi na to plný plyn, lebo mi asi cinkajú kružky, sa mi zdá, ale ak mi cinkajú kružky, tak fakt mi že dosela cinkajú, Takže túto budem musieť poriadne pridať. Tu musím poriadne vykúriť na dvojke. A už to spomal, a už to je v ryti. Už môžem bicyklovať. Toto skoro nevyšlo, musel som sa postaviť skoro. Takže toto je utrpenie.
skúsim pedál, lebo ináč. Fúha. Som úplne zadýchaný. Ale tuto už je dobre. Už bude iba takéto cesta dole kopcom, potom po rovine, potom znova troška hore. Potom znova dole. Teda potom znova hore veľký kopec. A potom už iba rovina, som s kamarádom. Toto je cesta taká docela zaujímavá, že tu je konárov jak neviem čo, takže riť bude mať dobre vytrasenú. Dúfam, že tam, keď sa budem s ním voziť, tak sa mi to nepokazí. Tak teraz som tak buchol tlmič, že peruje, dobre, to je možno ísť ďalej. Potom, keď tam sa stretneme, tak budem musieť dať oddych. Fúha, tak toto bol dobrý šmík. Neviem, či to bol najlepší nápad ísť na bavete, ale a to bude sranda, pretože jak sa domov dostanem, verujem. Neviem, či mi vôbec vystačí benzín. To je prvá vec. A už aha, paráda. Zhasla, už ju začalo aj dusiť. Takže neviem, no. Toto skúsim naštartovať, ešte nás čaká veľká cesta a po tejto ceste ešte ďalšia veľká cesta. Paráda. Dobre chytila. Takže sme na tomto mieste, kde sme boli aj predtým. A ja teraz dúfam, že nezasní.
Teraz musí byť táto a na tejto kope sa rozbehnúť. Hej, od nejakého kusu. Keď sa mi to pokazí, mám len šrobovák, plochy. Teda, ja to volám, že minusový. Hej, takýto, jak vidíte na obrazovke. Takže mám len to a nemám nič. Ani žiadne jedlo. Pomôžeme jej? Tak, už ide. Ani žiadnu vodu, iba telefón a ten kľúč. To je všetko. A už to končí. GG. To nemá cenu. Toto som vyšiel a už končí. A musíme tlačiť. Joj bože. Môžeme tlačiť. Pretože fakt nie je cena. Na jednom gobčeku už to nám pôjde. Pretože nie je cena ho tu trápiť ešte taký kus. Zbytočne. Hej. Cítim úplne spálený motor. Skoro. Po dlhú dobu neišla. Teraz tak ju vyťahnuť. Joj. Tam ani nie je to vidieť. Joj, moment. Prosím, naštartuj. Úplne som spotený. Je kryť. No iba hlavu mám. A ideme. Nebudeš zasňať. Konečne! Konečne! Babeta! Ideme! Prosím, nech už je iba rovina, asi aj pamätám. A nemá nič, vôbec jen dobre. Takže ja sa vám ozvem, keď už budeme blízko neho. Už sme skoro tu. Pri ňom. Ešte toto ste teda včera nevideli, predčerom nevideli. Hej, táto sme išli. Zatedy babeta to zvláda. Nie, to keď pôjdem domov, tu je ďalší kopec. To vyjdem, zadám, tu vyturujem. To tu vyturujem a aha, už je tu kolega. Zakýváme mu.
Kto tu fotečky robí? Kolego? Renko. No maj sa, čau. Čau. Vieš čo, nič. Ráno stanem a cigáni volajú, volám Renkovi, že máme akciu, okolo konanty cigáni dajú, sobotu hráme zábavu. Benzín zapaty mám a pozem. Jak bude flexi. A teraz obehdem. Ideme 40. Posledný. Ideme na babetkách. Máme veľmi dobre. Babeta Stella, babeta Corrado 216. Babeta 210. Akože je to docela poznať ten troškajný výkon, že toto má sa myslel, že 1,5 kW a hento má 2 kW alebo 2,5, neviem, som zabudol. A je to akože docela poznať, hej, ten rozdiel. Akože ja by som teraz možno aj dobehol, lenže nechcem do nej moc kúriť. Pretože mi cinkajú kúšky. A bolíte za devu. A ešte preto, že chcem pozerať do späťaka, ten má výhodu. A ešte preto, že nechcem, aby sa mi zhoriala moc. Ako zohreje sa mi aj tak, ale... Hej, ručička bolí. Tu je Cintorines. Cintorín. Prvýkrát som tu, hej. Lapky. Prvýkrát. Kamienky. Ťažké enduro. Sem ideme? Opa. Idem. Len som si to prepál na bicykel, vieš? Ideme na bicykli. Ideme skoro 40. Pretože chcem to tu využiť, hej. Joj, ale tu je kopec. To mi až teraz došlo. Ideme. Keby vás zaujímalo troška viac, na tachometri. Teraz nie. Aha, rovno. Znova pretať. Je ten kopec, jak vyjdem. Do veru neviem, praší sa, aha, paráda.
fúha. Tady to po role. Toto je pre mňa, že enduro. Ak neskončím na zemi dneska teraz, hlavne, bude aj dobre, pretože sa šmíka. Tu jak hryť. Parádička. Pekný výhľadiček. Druhýkrát sem pôjdeme, tak zoberiem Defendera a priznám, že už si ja nebudím. A už sme tu. Brďo, tu je to pekné. Počuje výstavok. No dobré, to nezapí. Takže chlapci, ideme stade. Ideme stať, samozrejme, ak som išiel stať, som zabudol nahrávanie zapať. Neboli sme tam ani dlho, lebo bol tam aj taký ujo a ideme ďalej, hej, tu je tento kopec smrteľný pre mňa. Jak si tam skáče a ideme. Vyčekujem. Ale na to som od Osela Para nevyšiel. Tuto iba kúsok som bicykloval. Ale pôjdem sem na Defendri a dovoj do včelín. Bude to lepšie. Nechcem ho čakať, lebo on ma aj tak dobehne. Toto je tá lasilúka, čo som o tej hovoril. Vlastný žije. To je docela pekné. Ak by ste chceli odtať aj nejaké video, kde si to ukážeme, tak určite. Len teraz sme tam nechceli, lebo tam ju kosila. Takže tam bol iba. Aha. Ja neboj sa, však ja budem mať Defendera. Ty uvidíš. Ja budem mať Defendera a dostaješ. Už mi zhasla. Tak ideme tam. Ale ja neviem úplne, kade sa tam ide. No ani ja. Ani ja.
Že chlapci ideme po takej cestičke, máme ich na zjavenie, že vraj. Teda aspoň si myslím, že tajto sa tam ide. Hej, dúfam, že áno. Pretože dúfam, že sa nestratíme, pretože ja idem proste tade, jakú cestu som videl, hej. Ja neviem, kade idem, jakoby. Ja neviem, kade idem, ani čo tu je, ani kade vyjdem. A už sme tu vlastne, hoši. Už sme tu. Sen zvláštnu podobu máva, keď ho chceš vychutnať do síta. Ten, čo sa vždy len schovával, prichádza a teraz už na nič sa nepýta. Takže teraz môžete vidieť, jak ideme furt po rovine cez tej zjavenia, sme išli ďalej a uvidíte, čo sa ďalej stane, tak pozerajte. Aha, zajac. Neviem, či ho bolo vidieť. Ale veru sa mi to pozdáva, že tajto by to malo asi byť. René, niečo mi hovorí, že ideme asi zle. No mi nehovorí, že sme sa stratili. Niečo mi to napoveda. Pretože tajto sme neišli. Počúvaj, ja mám nápad, čo hovorí. Pôjdeme naspäť na tú rovnú. Pôjdeme naspäť. A keby tak máme mapu Google. Hore ťa počkam. Teraz som jednu vec. Pozri sa na stojan. Na koho? Počkaj. Na stojan. Niče. Stojan. No však to. To kde si stratil? Neviem. Potom som, že volačo, premstil sa na... Pozeriem sa družina nikde. A tajto sme išli. Takže my sme iba, takže my sme debili, nestratili sme. Teda dúfam. Nie, však toto je tá rova, okolo ktorej sme šli. Hádam, áno. No a teraz je to strana. Keď hovoríš, že dobre, tak fakt dobre. Ideš ďalej? Prosím? A hlavne, no po asfalte aj nepôjdeš, ale... Keď som ťa čakala, prečo si neprišiel? Keď som ťa čakala, bola by ti dala, Pružina. bola by ti dala, čo som večerala. Večerala som ja, Tak čo? smaženú rybičku. Večerala som ja, smaženú Kde? rybičku. Bola by ti dala pravú, No to ti hneď padne, lebo to ti neudrží. bola by ti dala pravú polovičku. Pravú polovičku. A keď pôjdeš hen tade dolom a potom ty ideš po hlavnej trocha a tade to nemôžeš platiť? Hubičku, aby si ty vedel, že máš frajeročku. Aby Lebo neviem. si ty vedel, že máš frajeročku. Ale hen tam sa mi moc ísť nechce. Hen tam sa mi teraz nechce už ísť. Ale babeta ide dobre. To sa nečakám. Asi to hneď nepadne. Som musel postaviť takú na stránku. Frajeročky 4
Ty vieš vázať, nie? No tak. Lebo ja nie. Aha, z tejto strany. Ja myslím, že toto je držať, aby sa mi... Počkaj. Tak. Práva babeti. Bude to furt pípať. Kolesu. A zas. To nepôjde. Jedno škôr. Škulavé. No, poď. Ešte raz by to chcelo spraviť toto a... No, pusti. Paráda. Máš ešte problém? Čo? Tu sú kopčaky. Po here ideš po pár kopčekoch a je to zle. Nevadí, pôjdem pomaličku. A jak to vyriešiš doma? Čo tam dáš? Doma to tasnem do garáže a A? uvidí sa. Dobre. Nie je takto, aby to prešlo cestu domov. Však to aj doma nájdeš podľa mňa volačo. Alebo nejakým drotom. Dobre. Dobre, tak ty ideš. No. Ja to ešte pre istotu raz previažem a... No už to aj padlo. Sa to trhlo, či? Ja neviem, ja som to nevidel. No, naťahlo sa to. No ešte raz a bude to dobre. Idem ešte pre jedno. Tak zviažeme a... Zmakneš to ešte takto podržať. No však to je ľahké. A padli obidve. Jaj, babetka. Dúfam, že to s ňou prežijem nejako. S mojou babetou domov. Cez tú trasu, čo ma čaká. Tak dotiahneš si nie. Ja ti to držím. Ideme, motaj sa tam. Počkaj, jak som to robil. Odkrátky. Nevadí sa. Tuto máš sítič? No. Zaujímavé. Dobre, tak ideš aj bez toho? No však prídem aj bez toho. No. Maj sa. Aj ty čau. Čau. Potom zavolaj, jak to dopadlo. Dobre. A ja idem ďalej. Dobre, Jakubku, počkaj. Šťastnú cestu, nech babetka vydrží a nech vydrží. Aj tebe šťastnú cestu. Ako doma prídem a doma sa to berie. Dobre, idem, čau. Dobre, čau. Čau.
No dobre, takže tu som teraz ja z Rove s babetou. A vo videu som stratil pružinu zo stojana. No a jak som išiel, tak mi ten stojan odhodil kameň, trafilo to reťaz mi vyskočila a nefunguje mi ani brzda zadná, iba predná. Tak to teraz tlačím domov. Keďže už tu sa vybila kamera, tak by som sa chcel s vami rozlúčiť. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak mi určite zanechajte like a odber a nejaký pekný komentár. A teraz už zase chystám ďalšie video s Defendrom, takže tešte sa aj zase na Defendra. Dobre, takže toto by bolo všetko a čau.